Reflexné zóny sú veľmi zaujímavou oblasťou umenia diagnostiky, pochádzajúcej zo staroslovanských praktík liečebnej kultúry našich predkov a pomáhajú nám v tom, aby sme vedeli čítať v našom organizme alebo v organizme našich blízkych. Projekčné zóny na povrchu tela ako vznikajú len v prítomnosti oslabenia orgánu, patológie, zhoršenia stavu. Ak sa objaví takáto zóna na pokožke, podkožnom tkanive, perioste, to je okostica kosti a samotných kostiach, tak môžeme predpokladať, že nastal problém. Aký? Prekrvení sa, mikrocirkulácia zhoršila v danom orgáne. Spazmus, opuch, zhoršenie metabolizmu, prítok alebo odtok krvi alebo lymfy je zhoršený a začína trpieť funkcia orgánu. Ako sa to prejavuje? Na povrchu tela je množstvo takých zón, budeme preberať skoro 200 bodov na zón, 200 zón. Na pokožke sa objavia zmeny, zčervenanie, môže byť vyrážka, môže byť cievna kresba, pri dlhotrvajúcich problémoch papilómy, keratómy, rôzne vyrážky, môže byť bolestivosť na dotyk, spazmus, stiahnutie, niekedy aj bez dotyku a môže byť, tie miesta nám dajú signál len pri palpácii, to znamená pri masírovaní, stláčaní, keď tam dáme banku, tak bude veľká modrina, na druhej strane nebude. Takže dávajú nám tieto zóny echo, signál, že niečo nie je s daným orgánom v poriadku. Keď tie viac zón si overíme, máme väčšiu istotu, že naozaj ide v narušení orgánu a na samotnom orgáne potom takisto je problém, kto ovláda masáž orgánov brucha, môže riešiť priamo pri zdroji daný problém. Potom sledujeme, ako reaguje daná zóna, či sa zlepšuje alebo nie. Ak terapia zabrala, ktorú používame, stráca sa bolestivosť zóny, zlepší sa stav pokožky niekde, kde bol problém a potom v podstate vieme sledovať efektivitu.